Vážení priatelia, súčasná či štvrtá vláda Roberta Fica sa v programovom vyhlásení vlády, s ktorým získala dôveru poslancov parlamentu, prihlásila ku všetkým šialenostiam, ktoré pretláča Európska únia. Ficová vláda sa prihlásila ku zelenej dohode, tzv. Green Deal. Ficová vláda sa prihlásila ku agende 2030. Ficová vláda sa tiež prihlásila ku nízkouhlíkovej transformácii celého Slovenska a čo je najsmutnejšie, Ficová vláda sa prihlásila aj k európskej digitálnej identite. Na druhej strane sa štvrtá Ficová vláda prihlásila aj k niektorým dobrým veciam. Jednou z nich je ústavný princíp, že občan môže konať všetko, čo nie je zákonom zakázané a štátne orgány môžu konať len to, čo je zákonom dovolené. A práve preto idem už zajtra, to znamená tento pondelok o 12.00, na špecializovaný trestný súd do Pezinka sa pozrieť na pokračovanie súdnej frašky s Marianom Magátom. Marian Magát je väzňom svedomia, ktorý je vo väzbe už takmer 2 roky. Tak dlho nebol vo väzbe ani generál Lučanský, ani bývalý policajný prezident Gašpar. Priatelia, je Ficovým svedomím, ak Magát vo väzbe zostane aj naďalej. Fico sa totiž vyhráža zrušením špecializovaného trestného súdu, ale ja pochybujem, že na takýto vážny krok naberie odvahu. Preto je na nás, aby sme neboli ľahostajní a aby sme spravili všetko, čo je v našich silách, aj verejným záujmom o procesy, ako je proces s Marianom Magátom, preto, aby Fico nakoniec tú odvahu nabral a špecializovaný trestný súd zrušil. Boj o zrušenie špecializovaného trestného súdu totiž nie je len o boj o slobodu Mariana Magáta, ale je to boj o slobodu a demokraciu na celom Slovensku.